Dámy a páni, monštra. Monštro vidí na zdar. A vítajte pri ďalšej epizóde, ako inak, tuto našej Persony 5. Dámy a páni, rozhodol som sa, ešte absolútne netuším, že ako to s Personou dopadne, pretože prvý diel ešte nevyšiel aktuálne, keď toto nahrávam, ale rozhodol som sa zahrať si teda ešte jednu epizódu. Takže jednoznačne v minulej epizóde sme tak nejak vypadli z toho hradu a v tejto epizóde sme konečne v škole. 4 zvonenia po tom, čo sme tu aktuálne mali byť. Takže budem sa treba porozprávať s týmto typom, ktorý nás určite strašlivo zničí teraz. Hej, ty si ten študent, ktorý sem transferol, že jo? Ha, neskoro na prvý deň. Vyzerá to tak, že budeš v škole spôsobať problémy. Well, vážne by som nechcel. Čože? Čo je to s tým tvojim prístupom? Ukáž nejaký rešpekt. Jo. Chceš byť reformovaný, alebo chceš byť... proste chceš sa zlepšiť. Stavím sa, že... Počkaj, good sign of what you be like here. Ok, whatever. Dobre. Ukáž nejaký rešpekt, bla. Učiteľia, nikto nás tu nemá rád, pretože prečo by nás niekto mal rád? It's cool store. Tu si môžete popravde pokupovať nejaké, jo, zatiaľ... Zatiaľ si tu nič nemôžete kúpiť. Tuto predávajú všelijaké chleby a všelijaké pečivo v podstate v každej škole a vec je, že v určité špeciálne dni tu majú špeciálne pečivo a ono to funguje tak väčšinou vo všetkých ostatných obchodoch, ako keby v tejto hre, že keď je nejaký špeciálny deň, buď keď je nejaký špecifický deň v týždni, alebo keď treba sprší, alebo keď je slnečno, tak v niektorých obchodoch v tejto hre majú práve v takéto špeciálne dni špeciálnu ponuku, ktoré sú väčšinou dosť dobré itemy za vynikajúcu cenu, čo by ste inak získali za mnoho horšiu cenu v nejakej inej forme. Potom tu tiež máte tieto vending mašiny, alebo v podstate tieto stroje na občerstvenie, alebo na proste nejakú tú sódu. A v tých si tiež zároveň môžete pokúpať veci a niektoré majú veľmi špeciálnu ponuku. Sakamoto-kun je znova neskoro, možno že ho čoskoro vylúšia však. Nemôžem uveriť tomu, čo spravil behaciemu týmu, alebo... Jo, track týmu. This is after what he did to track team. Jo, nemôžem uveriť, že sa takto chová po tom, čo spravil behaciemu týmu, alebo... No, proste áno, tak. Stále ho pán Kamoshida nevylúčil. Okej. Okay. Vyzerá to tak, že tuto s Ryujin, to je ten blondiak, ktorý s nami bol pred chvíľou v hrade, tuto Ryujin nemajú tak nejak dobrú mienku ani jeho spolužiaci, takže je to tiež taký vyvrhel spoločnosti, taký vyjedenec, podľa všetkého sa stalo niečo tomu behaciemu týmu, alebo počkaj, jak sa behaciemu týmu? Nie. Track tým je, no proste šprint, viete čo, šprintovací tým, alebo hej, niečo v tom zmysle, bežecký tým, behací tým, ja idiot. Bežecký tým. Ok, tu si môžete povypočúvať ďalšie viaceré rozhovory, lenže viete čo, teraz sa nebudeme zdržovať, pretože teraz je čas, aby sme sa zastavili práve za našou triednou učiteľkou, ktorá na nás, docela čaká už 4 zvonenia. Ok. Jasné, tu máte nejaké ohľadne toho volejbalového týmu. Ja si nej teraz istý presne, že kde to je. Faculty office, jo, to je ono. Takže, tuto sa máme prihlásiť u našej triednej učiteľky, ktorá bude celá určite bez seba, že sme aktuálne prišli. Ach, Kriste. Unbelievable. Neuveriteľné. Being over half a day late on your first day? Pol dňa neskoro, pri tvojom prvom dni. Can you explain yourself? Mohol by si mi to prosím vysvetliť? Bol som v hrade. Hashtag zostan s mrdom na veky vekov. You can't be serious. To nemyslíš vážne. Will you pull yourself together? You were given fair warning yesterday. Mohol by si sa dať dokopy. Včera sme ťa docela dobre varovali. More importantly, hlavne dôležitejšie. I heard that you were caught along with that Sakamoto-kun. Počul som, že si bol chytený spolu so Sakamotom.
počkať, s tým Sakamotom, počkať, vyzerá to tak, že učiteľský zbor tiež o Sakamotovi alebo Ryujin nemá moc dobré mienenie. Don't get involved with him, okay? He's nothing but trouble. Proste sa s ním nedávaj dokopy, okay? Nie je viac než problémy. He wasn't like that when he was devoting his time to track and field, though. Nebol taký, keď... Počkaj, track and field? Tracking team? Ja neviem, či je tracking team bežecký... Hej, ja som si teraz fakt není istý. Jednoznačne, vyzerá to tak, že nebol taký, keď bol súčasťou bežeckého týmu. Anyway, break's almost over. Jednoznačne, vyzerá to tak, že prestávka je na konci. Classes will end after fifth period today because of the subway accident. Za to kvôli incidentu s metrom sa dneska triedy skončia skorej. I'll have you introduce yourself when class resumes. Takže, keď trieda znova začne, keď hodina znova začne, tak sa pôjdeš predstaviť. Follow me. Nasleduj ma. Myslím, že track team je bežecký tým. Není som si istý teraz, fakt není som si istý. By the way, when you introduce yourself, A keď sa budeš predstavovať? Be serious about it, even if you're lying to the class, okay? Do not say anything unnecessary. Keď sa budeš predstavovať, tak buď vážny, aj keby si mal klamať. Prosím ťa, nepovedz nič, čo nie je dôležité. Okej, okay, zrá to tak, že aj učiteľský zbor sa nás bojí. To je on. Huh? The one in the rumors? Ten, o ktorom sa klebetí. Jo, celá škola nás má úplne na saláme, alebo na saláme, proste jednoducho za našim krptom si o nás hovorí. Okej, okay, to je parádička. Super late on his first day? He really is insane. Tak neskoro, jeho prvý deň je vážne šialený. He looks normal though. Ale vyzerá docela normálne. But he might slug us if we look him in the eye. Ale možno, že nás zastrelí, keď sa mu pozrieme do očí. Settle down. Usaďte sa. Well, I'd like to introduce a transfer student. Well, chcela by som vám predstaviť vášho nového spolužiaka, Frankieho. Today we had him attend from the afternoon on, since he wasn't feeling well. Dnes sa k nám pripojí až neskôr, pretože sa necítil dobre. A bol som v hrade. Jo, presne tak, v hrade. Get wrecked. All right, please say something to the class. Prosím, povedz niečo vašej triede. Alebo tvojej triede. Budeme ticho? Hashtag stay zmrt. He seems quiet, but I bet when he loses it. Vyzerá to tak, že je docela tichý, ale stavím sa, že keď sa naserie. I mean, he was arrested for assault, right? Práve predsa len, bol predsa zavretý za to, že na niekoho zaútočil však. Takže? Your seat will be... over there, the one that's open. Okay, vyzerá to tak, že nám príde na nejakú lavicu. Can the people nearby please share your textbooks with him for today? Sorry, ale môžete sa s ním rozdeliť o učebnice dnes, prosím. This sucks. To je na hovno. Zbytý študent. Lies. Klamstva. Čo? Teba som už videl, že jo? To bolo, jak si nasadal ku kamošírovi. Počkať. Čo? Ty si to dievča všakže. Well, vyzerá to tak, že sme usadení za spolužiačku. Ktorá nás nemá úplne v láske. Hej, chytil si to? Poznajú sa tam tí dvaja? Does that mean he hit on her before transferring here? Hej, znamená to, že do nej, keď ešte predtým, než sa sem, ešte predtým, než sa sem transferli. She's cheating on him with Mr. Kamoshida. Počkaj, ale to by znamenalo, že ona s ním podvádza pána Kamoshidu. Počkaj, to tiež by znamenalo, že aktuálne táto študentka je Kamoshidová. What? Then again, okay. This is Takamaki-san we're talking about. Ale pravda, že hovoríme o Takamaki-san. To je tá holka pred nami, Takamaki. For real, that side of the room is totally awful. Tam tá strana učebne je strašná. Oh right, the volleyball rallies in 2 days. Everyone's just changed classes, so make sure you use that time to get to know each other. OK, volejbalový turnaj je za 2 dní. Máme sa lepšie spoznať. Well then, let's get class started.
A začíname triedu. Who's on duty today? Everyone, please rise. No dobre, takže to by sme mali naše prvé predstavenie s našou triedou, kde nás absolútne nikto nemá rád. To je skvelé. What the fuck? What's wrong? Hej, čo sa deje? Je prosím ťa vás toto hrať? Are you sure you're okay? Si si istý, že to máš v hlave úplne v poriadku? Popravde ani nie. Dneska som bol v rade a stretol som rozprávajúcu mačku, takže neni som si úplne istý. Also, it seems like people are already talking about you, but I'm not the one who told them. Vyzerá to tak, že o nás už rozprávajú spolužiaci, ale rozhodne ona nie je tá, ktorá im o tom povedala. I can't even catch a break. Why do I have to deal with this? Ako sa s tým mám vyporiadať? You should head straight home without stopping by anywhere. Sakura-san sounded pretty angry. Krep, vyzerá to tak, že náš opatrovník Sakura-san znel docela naštvane. Asi mu oznámili, že sme prišli neskoro. Shit, dostajeme rekt. Oh, and about Sakamoto-kun, don't get involved. Speak of the devil. Jo, a ohľadne Sakamoto-kuna, prosím ťa, nezaplietaj sa s... hovorme o čertovi. What do you want? I heard the police caught you cutting classes today. Jo, počula som, že ťa chytila polícia. It was nothing. O nič sa nejednalo. And you haven't dyed your hair back to black either. Jo, a pravda, že si si nezafarbil vlasy znova na čierno, všakže. Sorry about that. Sorry, nemôže za to. Veľ, vyzerá to tak, že Ryuji má toto učiteľo úplne na saláme. I'll be waiting on the rooftop. Hej, budete čakať na streche, okej? The fuck? See, that's why I don't want you getting involved. Understood? Vidíš, to je to, čo som ti hovorila, keď som ti hovorila, že s ním nemá zaplietať, chápeš? Hej, on nakráčal ku mne, ja za to nemôžem, boha jeho. Aj keby som sa s ním nechcel zaplietať, evidentne on sa chce zaplietať so mnou. Why did you allow a student like him to transfer here? He's already started associating with Sakamoto. Prečo si dovolil študentovi ako on, aby sa sem dostal? Znova sa začína, hneď sa začal priateliť so Sakamoto. A student with a criminal record and the culprit of an assault case? Študent s kriminálnym rekordom a dokonca zažalovaný za napadnutie. At this rate, it'd be pointless how much I contribute to the school. Týmto štýlom bude úplne jedno, ako pomáham ja tejto škole. Now don't be like that. Prosím, nebuď takýto. This school counts on you, Kamoshiro-kun. You are our star. Táto škola na teba spolieha, Kamoshida-kun. Si predsa len naša hviezda. Still, a steady build-up is necessary behind such brilliance as well. Your troubles never seem to end, do they, Principal Kobayakawa? Tvoje problémy nikdy nekončia, všakže, riaditeľ Kobayakawa. All right, I understand. I'll continue to do my best to answer your expectations of me. Dobre, budem sa snažiť, aby som maximálne tejto škole pomohol, blablabla. OK, takže to sme mali Kamoshidu. Hlavného zmrďáka z hradu. Sakamoto seem eager to talk about something. Takže Sakamoto sa s nami chcel porozprávať a máme sa s ním stretnúť na streche. Ovšem strecha podľa všetkého je zakázaná pre študentov, takže prvé čo spravíme v prvý deň školy, nie len že dojdeme neskoro, ale aktuálne porušíme poriadok školy. To je parádne. Je tu niečo, čo odo mňa chceš? Well, kde je... Školská strecha. Ale nikto tam nemá povolené ísť. Okej, je to len tými schodmi hore, ale hej. Predsa len, ty by si tam... Keď je v celej škole jeden jediný študent, ktorý by na tú strechu aktuálne nemal ísť, tak sme to my. A my na tú strechu ideme. Okej, tak čo by som mala napísať do ďalších novín? Keby som tak vedela, čo mám napísať, neviem sa rozhodnúť. Čo takto napísať o hrade? Čo? O hrade? Ako o starom Sengoku hrade? Sorry, nemáš šajnu, o čom to hovoríš.
Well, vyzerá to tak, že teraz sú v tejto škole sami ľudia, ktorí absolútne majú šajnu, o čom hovorím. A jeden sa im ani príliš nečuduje. Ok, o čom si šepkajú títo tipci tu? V poslednej dobe príliš veľa incidentov a nehôd. Ježišmaria, jasné, ty vole, toľko incidentov, inžinieri sú šialení, blá blá blá. O môj bože, všetko ide do prdele, nie. Dobre, okej, dobre, stále sa rozprávajú o tých incidentoch. Ale to nás teraz nezaujíma, my teraz v prvom rade ideme ako raj na školskú strechu, ktorá je off limits, to znamená zakázaná. Vylúčenie incoming. OK, takže tu si. Sorry for calling you up here like this. Sorry, že som ťa tam musel zavolať. I bet Kawakami already told you stuff like don't get involved with him, huh? Stane sa, že tá Kawakami ti už dávno povedala, nezaplietaj sa s ním však, že? Well, povedala, že si problémový. We're pretty much in the same boat. Well, tak to sme na rovnakej lodi. No, to si docela trafil klinček po hlavičke. I heard you got a criminal record. Everyone's talking about it. Počul som, že má záznam v registri trestov. Každý v podstate o tom hovorí. A zaujímalo, kto im to do prdele vykecal. No wonder you were so gutsy. What was all that that happened? You know how we almost got killed at a castle. Počúvaj, čo sa to všetko stalo? Vieš, ako sme skoro boli zabití v tom hrade. It wasn't a dream, right? You remember it too, yeah? Nebol to sem však. Pamätáš si to? Tiež, že jo? Jo, myslím, že áno, stalo sa to doslova pred chvíľou. Well, just because we both remember it doesn't mean much though. OK, ale to, že si to obidvaja pamätáme, moc rozhodne neznamená, pretože nikto iný nám neuverí. Maximálne hovoriaca kočka. A to je ešte horšie, ako keby nám nikto neuveril. To je doslova na blázninec. I mean, even if it was a dream, you saved me from Kamoshida. No teda myslím, aj keby to bol len sen, tak si ma zachránil pred Kamoshidom. A to už je čo povedať. Pred srdiečkovým Kamoshidom. Bez nohavíc. So yeah, thanks. Takže, jo, díky moc, Franky. Nič to nebolo, v pohode, bro. That man, that Kamoshida we saw there. Ale Kriste, ten Kamoshida, ktorého sme tam videli. You probably don't know about it, but there are some rumors about him. Možno to nevieš, ale kolujú o tom docela povesti, zvesti. Myslíš ten type, ktorého sme stretli predtým, alebo skorej? Yeah, the ripped mop head. Jo, ten vytehličkovaný idiot. That asshole who is all full of himself at the castle. Ten zmrt, ktorý je celý bez seba v tom hrade. No one says anything against him because he's some medalist who took the volleyball team to nationals. Nikto mu nič nepovie, pretože je to nejaký medailista, ktorý zobral volejbalový tím, alebo národný volejbalový tím, vyzerá to tak na šampionát. Lake Kamoshida was king of that castle, felt crazy real cause of that. A pretože Kamoshida bol král toho hradu, tak to vyzeralo šialene reálne. I wonder if we can go back to that castle again. To ma zaujímalo, či sa do toho hradu môžeme znova dostať. Ah, forget it. It must have all been a dream. It has to be. Rozhodne to musel byť len sen, rozhodne. Jo. Popieraj realitu, Ryuchi. To je dobrý nápad. Sorry to drag you out here like this. That's all I had to say. Sorry, že som ťa sem pitiahol. To je všetko, čo som ti chcel povedať. Takže som ti v podstate len chcel povedať, že všetko to bol pravdepodobne sen a riskujem tu, že ťa vylúčia zo školy, pretože som ti chcel povedať, že všetko to pravdepodobne je len sen. OK, good fucking job, Ryuji, si môj bro. You know, we might be pretty similar. Vieš čo, sme docela si podobní. I feel like we're gonna get along just fine as troublemakers. Myslím, že si spolu budeme vychádzať dobre ako robiči problémov. vieš o tom, že jeden problém má vylúčiť z tejto školy, retard? I'm Ryuji Sakamoto. Som Ryuji Sakamoto. I'll come talk if I see you around. Don't ignore me, alright? Keď ťa naokolo uvidím, tak sa pozhovárame. Neignoruj ma, okej. Well, okej. Tak, dobre, Ryuji, bro. Maj sa.
No a my teraz asi pôjdeme, počítal by som pekne krásne domenkou. Počkaj, ne, my sme stále na streche, after school. Ale to je hodne dobré, takže obediently I guess I just head home for today. Takže počítam, že na dnešok pôjdem domov. Máme viesť príjemný a hlavne ukáznený študentský život. Takže teraz dostaneme red od Sakury za to, že sme... Ja nechcú. Za to, že sme boli... Za to, že sme meškali do školy prvý deň. Oh no. Hej, dnes sme volali z tvojej školy. Prvý deň a ty prídeš o niekoľko hodín neskôr. Bola tu nehoda. Zamotal som sa. Išiel som do Kyoto na horu Fuji. Sorry, zlé metro. To je to, čo každý hovorí. OK, počúvaj. Proste sa chovaj jak normálny človek. Keď nie, tak tvoj život prepadne. Dúfam, že chápeš, čo je to byť v podmienke, všakže. Jo, myslíš, že áno? OK, teda. Hej, čo sa deje? Ó, jasné, už to tu zavieram. Budem tam o pol hodinu. Vyzerá to, že Sonjiro má nejakú známosť. Pozrite sa na ten úsmev. What is it? Hej, čo tu len tak stojíš? Pálo postele. Počkaj, ešte len večer, prečo mám ísť do postele? Jo, nie, nič to nebolo, len som najal nejakého pomocníka v kuchyni. Okay. Hej, nezabudni zamknúť dvere a zhasnúť svetlo, okej? Okay? Jo, už odchádzam. Páči sa mi ako v telefóne. O, jasné, miláčik, už odchádzam. Hej, počúvaj, zhasni to svetlo na nás. A potom do telefónu. Á, miláčik, to je v pohode. Hej, a nezabudni zamknúť dvere. Plirekt. Ó, jasné, povedal som ti, že je to len najatý človek. Tak, to by sme mali náš krásny, úspešný prvý deň v škole za nami. Chcem povedať, kurva, neúspešný. Ty, no čo už. Life, live an honest student life. Prej, ži úprimný študentský život. Môžem ísť dole? Nie, nemôžem ísť dole. OK, vyzerá to, že niečo nám zostáva, môžeme ísť spať. Ja som sa chcel totiž to vychcáť, ale to nevadí. Tak. Cítim sa hrozne unavený, možno kvôli tomu, čo sa stalo dnes. OK. Keby som dal don't sleep, tak mi to nejak nepomôže, pretože v tejto miestnosti momentálne nič nemôžem robiť iné. V väčšine prípadov, keď vás to už pošle spať, tak sa nič nedá robiť, takže zbytočne to nejak zdržiavať. A späť k Igorovi, k nášmu sexy nosovi Igorovi. A ku Karolín a Justine. Hej, je na čase, aby si sa konečne zobudil? Hej, postav sa, väzeň. Our master wishes to speak with you. It's for your own sake that you take his words to heart. Náš majster si s tebou želá rozprávať. A je v tvojom najlepšom záujme, aby si si jeho slova zobral k srdcu. First off, let us celebrate our reunion. Najprv oslávme naše znovu zvítanie. Oh, you've awakened to your powers and special ones at that. Vyzerá to tak, že sa zobudil k svojim silám a k špeciálnym. Your rehabilitation can finally begin. Tvoja rehabilitácia môže konečne začať. Kurňa, fix, Igor, jak môžeš mať tak sexy nos? Kde si ho zobral? To je plastika. Moje sily, rehabilitácia. There is no need to understand it all for the time being. Rozhodne je dôležité, aby si tomu všetkému teraz rozumel. Aspoň zatiaľ. You will be training the power of persona, which you have awakened to. Budeš trénovať silu persony, ku ktorej si sa zobudil. Personas are, in other words, a mask, an armor of the heart when confronting worldly matters. Persony sú v iných slovách masky. Je to zbroj tvojho srdca, s ktorou konfrontuješ
veci vonkajšieho sveta. I have high expectations for you. Mám v teba vysoké očakávania. Well, ja, OK, čo ty myslíš, že máš vo mňa vysoké očakávania? There is no need to worry. You will learn when the time comes. Neobávaj sa. Rozhodne sa to naučíš, keď príde tvoj čas. By the by, have you come to appreciate the Metaverse Navigator? Pravda, že dúfam, že si ocenil navigátor Metaverzu. Using it will allow you to come and go between reality and palaces. Používanie ti umožní cestovať medzi realitou a paláci. Metaverse navigátor, paláce, what the fuck? I bestowed it to you as a means to train you as a thief. OK, Metaverse navigátor je by the way tá aplikácia v našom mobile, ktorú neviem vymazať. Dal som ti ju ako možnosti trénovania ako zlodej. The Metaverse Navigator is a gift from our master. You better take care in using it, inmate. Metaverzový navigátor je darček od nášho majstra. Dobre si ho ceň, väzeň. Devote yourself to your training so that you may become a fine thief. Jo, a venuj sa svojmu tréningu, aby sa z teba stal naozaj dobrý zlodej. It must be disheartening to make use of the Metaverse Navigator alone. Jo, musí to byť ťažké používať Metaverse Navigátor sám. Should there be others who would prove beneficial to you, I will grant it to them as well. Ak sa náhodou objavia iní, ktorí ti pomôžu v tvojom údele, tak im tiež darujem tento navigátor. This is all for you to grow as a most excellent thief. To je všetko pre teba, aby sa z teba stal ten najexcelentnejší zlodej. It's time. Go back and enjoy whatever rest you might have. Je čas. Pál do postele a spí. bože, ja tak milujem ty vole týchto dvoch. Teda tieto dve. A Igora, pravdaže, s jeho sexy nosom. A s jeho žilatými bulvami očnými. Oh my god. OK, Tuesday, dámy a páni, máme utorok. Ugh, ďalší divný sen. Osud, prebudenie. Hrozné a vonku prší. OK, jednoznačne musím si pohnúť do školy. Tentokrát, chvala Bohu, myslím, že už nás to nebude nútiť, aby sme išli do školy, alebo že by nás to stále nútilo. Jo, nebude nás to nútiť, aby sme išli cez všetky tie stanice do školy. A zanedlho nám to, myslím, otvorí už rýchle cestovanie, takže to bude bez problémov. Okej. Okay. Ten týpek sa totálne zbráznil. Jo, v poslednej dobe sa to docela stáva. Tieto incidenty. Ľudia sa proste len tak z ničoho nič zbláznia, všakže. What's going on? Ekonomia je úplne na sračky, celé je to samá depresia a jo, nie je to nič prekvapujúce, že sa toto deje. Tak, vyzerá to tak, že sme konečne v škole. Neviem, či už mi to dá teraz teda ovládanie. Jo, vyzerá to tak, že áno, ale aj tak tu moc teda toho nespravíme, pretože počkaj, kde to som vlastne teraz? Jo, do akadémie, aha, jasné. Som sa lakol, že nás to dá na tú centrálnu ulicu. Okej, okay, docela solidne nám tu prší. Počkaj, nemôžeme tu niečo spraviť, treba nakúpiť si nejaké veci? Nie, zatiaľ nemôžeme, to nás ešte hrať, tieto základné veci neučí. Hovorím, mnoho možností, mnoho ešte vecí je tu zamknutých. Hodne veľa možností je tu ešte zamknutých. Pretože toto je ešte stále súčasť tutoriálu, ako vraví ten tutoriál trvá 10 hodín, hej. Okej, dostal som sa tentokrát do školy v bezpečí a hlavne na čas. Okej, ale čo s tým hradom? Čo s tým zámkom, v ktorom sme boli? Class is starting. Okej, dámy a páni, teraz sekundu, teraz musím čítovať trocha. Pretože toto je vec, ktorá je v Perzone. Ono raz za čas sa vás totiž to učiteľ opýta nejakú otázku a väčšina tých otázok je docela... No, väčšinu tých otázok neviem odpovedať, pretože hodne veľa sa ich týka trebárs japonskej histórie a takýchto vecí a všelijakých japonských vecí a proste jednoducho mám tu vyrolovanú stránku, na ktorej mám správne odpovede, pretože hej, som zmrt.
jednoznačne vyzerá tak, že sme na hodine sociálnych štúdií a I'll be teaching you the rules of society this year. Jasné, bude nás učiť pravidlá spoločnosti. Takže, najprv sa skúsim na to odpovedať bez toho, aby som čítoval a potom keď tak si otvorím tú stránku. OK, ale you look like, blablabla. Takže, on sa nás vždycky ako vravím opýtať na jednu otázku. I shall start with rules being decent human, jo, aby sa stali decentnými ľudskými bytostiami. Hej, nový žiak. Grécky filozofer Plato. Hej, inak toto ma zaujíma, som zvedavý. Tieto kvízy si dáme tak, keď náhoda táto série bude pokračovať. Tieto kvízy si dáme tak, že by ma potom zaujímalo v komentároch, budete môcť odpovedať na tieto otázky tiež, akože tam bude vždycky otázka toho učiteľa, budú tri možnosti odpovede a potom dajte vedieť v komentároch, že či ste si typli treba správne, že? Takže, grécky filozofer Plato rozdelil ľudskú dušu na tri časti. A ľudská duša je zložená z apetítu, alebo z hladu, ne z hladu, apetít je proste chuť do niečoho, spiritu alebo ducha, a čo je tretí komponent tohoto? Vnútornosti, logika alebo láska. Ktorý je tretí komponent, ktorý Plato povedal, že je? A správna odpoveď je... Dajte v komentároch, či ste si typli dobre. Je to logika. Aha, správne. Za toto dostávate body do knowledge, čo je jeden zo statov v tejto hre. Je to len síce taký malinký boost, pretože jeden knowledge skoro nič nerobí, ale rozhodne sa to oplatí. Tak, jo. Sokrates povedal, alebo Plato, učiteľ Sokrates povedal, že zlo je zrodené z ignorancie. Tak, dobre. Cítim, ako keby som sa stával múdrejší. Tuto vám vyletí taká nota, ktorá ako vidíte, tuto máte, to sú 4 alebo 5 sociálnych statov. Jedno je šarm, druhé je náuka, tretie je proste, že máte gule, čtvrté je potom proficiency a kindness. Čiže proficiency, kindness, preložte si to v Google prekladači. Alright. Jednoznačne, zvýšia sa na knowledge, alebo náuka. Kindness je niečo ako dobrota, alebo byť dobrý, alebo milý, a proficiency je byť šikovný, jo. Dobre, takže, to by sme mali. Dobre, teraz hodina pravda, že skončí, tým pádom by mala skončiť tiež škola, morning, lunch, tam after school. Takže, školu máme za sebou. Hey. Hej, Takamaki a Kamoshida, naša dvojka. Chceš odviesť domov? A tam vonku je to v poslednej dobe docela nebezpečné so všetkými tými nehodami. Sorry, ale dnes mám fotenie pre špeciálnu letnú verziu nejakého magazínu alebo niečo také. Nemôžem si dovoliť zmeškať to. Jasné, byť modelka nie je žiadna sranda všakže. Ale rozhodne sa neupracuj k smrti. Jo, by the way, Takamaki je v podstate, robí ako, nie že brigádu, ale v podstate vo svojom voľnom čase v podstate fotí modeling, že jo. Pretože ona je, myslím, 3/4 je to Japonka a myslím, že štvrťku má v sebe z Ameriky, Američanka, no to je jedno. Preto má na rozdiel od všetkých ostatných študentov blond vlasy. OK. Spomínala si, že sa necítiš dobre, všakže deje sa niečo s tvojim žalúdkom alebo trávením. Plánujem ísť do nemocnice, ale som príliš zamestnaná. Sorry, že ťa to trápi. Alebo sorry, že vás to trápi. Musíš byť osamelá. Cítim sa tak zle, že musím tvojich najlepších priateľov držať na tréningu. Tak často. Alebo tvoju najlepšiu kamošku. To je preto, prečo som ťa požiadal, aby sme spolu išli von. A buď opatrná, dávaj si pozor na toho nového študenta. Je to kriminálnik, podľa všetkého.
Mohlo by sa ti niečo stať, keby si sa s ním dala dokopy. Ďakujem za upozornenie. A teraz ma prosím omlúte. Vyzerá tak, že tu chce zbaliť svoje študentky. Jo. Učiteľ? Well, to je rozhodne docela choré. OK, jo, čau. Hej, kto si? Počkať, prečo ma takto prepadávaš? Čakáš ma, aby si ma mohol prepadnúť? Čo? Prepadnúť? Hej, nehovor také veci. Jednoznačne. Hej. Vieš, ako sme boli v tom hrane včera? Jo, myslíš to, čo si odsúdil, ako že to bol sen? Hovoril som si, že to bol len sen. Sen, ale nemôžem sa s tým vysporiadať. Nemôžem proste jednoducho hrať, že sa ako keby nič nestalo. Všetko je to spojené s tým bastardom Kamoshidom. Chcem zistiť, čo je to s tým miestom. Nech sa deje čokoľvek. Vieš, že ty si jediný človek, na ktorého sa v tomto môžem spoľahnúť. Takže čo, ide so mnou? Jasné, čo je ďalší krok, není problém. Au. Pozri sa. Jo. Takže, prehovoril som ťa, okej. Takže, skúsime spraviť to isté, čo včera a ísť rovnakým postupom ako včera. A medzi tým sa poďme pomaly prejsť ku stanici. Poďme spolu. A povedz mi, keby si zočil niečo čudné. Ryuji rozhodne nevyzerá ako taký zlý týpek, ako nám o tom hovoria. Možno, že by som sa s ním mal dať dokopy. Pravda, že? To je kurňa fix dobrý nápad. Všetci nás proti nemu varovali. Dáme sa s ním dokopy. Good eye fucking dia. If a huge castle like that really exists, I'm sure we'll find it in no time. Jestli taký veľký hrad ako tento existuje, určite ho hneď nájdeme. They built something like that, though. Ale kedy to pre Boha vybudovali? We walked that way from here, right? OK, odtiaľto sme išli tamto cestou, všakže. Asi. When you put it that way, I'm not so sure anymore. Ja, nikto sme si istý, ako sme sa tam vôbec dostali, to je skvelé. Čo takto použiť? Metaverse aplikáciu, geniusy! All right, this way. OK, na druhú stranu náš hlavný charakter si stále myslí, že to má len čudné sny, že? Let me know if you notice something. Daj mi vedieť, jestli si niečo všimneš. OK, takže ideme pátrať po našom tajúplnom hrade, ktorý sa aktuálne nachádzal na presne mieste, kde bola naša škola. Takže to vôbec kuňa fix nedáva zmysel. We're at school. Sme v škole. No shit, Sherlock. There wasn't anything out of place along the way, right? I didn't see no castle either. Hej, nebolo nič po ceste všakže a nevideli sme ani žiadny hrad, že? We must have made a wrong turn somewhere. Takže sme museli proste špatne odbočiť. Let's try again. Poďme to skúsiť znova. Ja chcem ísť domov. Znova? Don't worry, I won't mess up this time. Neobávaj si, tentokrát to už spravím správne. Let's go. Poďme. Jo, chodíme jak idioti po zadných uličkách a vždycky skončíme pri škole. Geniusy. For real? Čo? Vážne? Znova? Is it smaller than we think it is? Hej, je to menšie, sme si mysleli, že to je. What do you think? Čo si myslíš ty? Ja si myslím, že poďme do prdele domov. Zistíme to na našom telefóne. I already did that. To už som spravil. GPS-ko nefunguje. Prej tu žiadny hrad naokolo není. I didn't see anything like it around here. Nič tu naokolo také podobne nie je. Phone. Čože? Telefón? Hey, that reminds me. Didn't you have a navigation app thingy on back then? Počkať, to mi pripomína. Nemal si náhodou nejakú navigačnú aplikáciu? Vtedy, keď sme odtiaľ odišli?
to teda neviem. Ale jednoznačne nám niečo ohlásilo, že sme sa vrátili do reálneho sveta, takže hej, mal by si to vedieť. You didn't notice? I heard stuff that sounded like one coming from your phone. Vyzeralo to, ako keby to išlo z tvojho telefónu. You know, didn't it say stuff like returned to the real world or something like that? Jo, presne to povedalo. Vrátili sme sa do reálneho sveta. Let me see your phone for a bit. OK, tak ti dáme teda ten telefón. What's this eyeball looking thing? Hej, čo je táto divná červená vec s okom? To keby som vedel, už som ju 4 krát vymazal. Asi nejaký vírus. Hej, je to proste chutnučké logo však, že? That's not how I'd describe it. Ja by som to rozhodne tak nepopísal. Nemáš kus. What a weird app. Tá, divná aplikácia. Oh, wait, this is it. Hej, počka, to je ono. I knew it. It is a navigation app. There's even your search history. Je tam dokonca tvoja vyhľadávacia história. Je to navigačná aplikácia. Oh man, I'm such a genius. Oh, som taký genius. Na to, aký si genius, si to pomaly páli, hej. Let's try using it. Hej, poďme ju vyskúšať použiť. Jo, poď, použiť ten vírus. Ale ja neviem ako. Then I'll do it. Tak ja to spravím. Tamoshida. Shujin Academy. Pervert. Castle. Kamoshida. Shujinská akadémia. Pervert. Uchylák. Áhrad. Beginning navigation. Začínam navigáciu. Here we go. Tak, ideme. Then we went in a certain direction and... A vtedy sme išli jedným smerom a... Hey, what are you... Hej, čo si to? Huh? Čo? What the hell? Čo to na prdele? Pozri, je to hrad zo včerajška. I made it back. That means what happened yesterday was for real too. Dostali sme sa späť, takže to, čo sa stalo včera, bolo reálne. Those clothes. Zase to tvoje oblečenie. Oh no. It happened last time too, huh? To sa stalo aj naposledy však. That outfit. Čo prepoja s tým tvojim blbým oblečkom? Well, ty žiarliš. Jo. I ain't jealous. Ja nežiarlím, žiarliš. Priznaj si to. What's going on here? This makes no effing sense at all. Čo sa doprdele deje? Toto nedáva žiadny zmysel. Hey. Ježišmaria, oh no. Šialená vražiaca kočka je znova tu. No. Stop making a commotion. Hej, prestaňte tu robiť bordel, idioti. You? Hey, ty. The shadows started acting up, so I came here wondering what it could be. Hey, tiene sa začali chovať divne, takže som sa sem zastavil, aby som zistil, čo sa to deje. To think you guys would come back to the entrance when you barely managed to escape. A zistil som, že vy dva idioti ste došli ku vchodu potom, čo ste ledva stihli utiecť. What is this place? Is it the school? Čo je toto miesto? Je to škola? That's right. Jo, to je presne pravda. Well, škola pre nejakých psychopatov leda tak. But it's a castle! Ale je to hrad! No shit! This castle is the school. Tento hrad je škola. But only to this castle's ruler. Ale len pre vládcu tohoto hradu. The castle's ruler? Vládca hradu. I think you called him Kamoshida? Myslím, že ho voláte Kamoshida. It's how his distorted heart views the school. Je to ako jeho pokrútené srdce vidí túto školu. Kamoshida? Distorted? Kamoshida, pokrútený. Explain it in a way that makes sense. OK, vysvetli to nejakým štýlom, ktorý dáva kurňa fix zmysel, please. I shouldn't have expected a moron to get it. Nemal som očakávať, že idiot ako ty to pochopí. What did you say? Čo si to povedal? What was that? Čo to bolo?
It must be the slaves captive here. Museli to byť len otroci, ktorí sú tu držaní násilím. Čiže úplne normálka Morgana, že proste sú tu otroci, ktorí sú tu držaní násilím a náhodne tu vyblekujú. Úplný veget, normálka, nic sa jede. Čo? Vážne? It's for real. Oh shit, je to vážne. We saw other guys held captive here yesterday. I'm pretty sure they're from our school. Hey, včera som tu videl týpkov z našej školy. Som si celkom istý, že sú tu držaní. Most likely on Kamoshida's orders. It's nothing out of the ordinary. It's like that every day here. Jo, je to tu tak každý deň. Okay, Morgana, ty sa vyžívaš v týchto výkrikoch. What's more, you two escaped yesterday. He must have lost his temper quite a bit. Jo, a vy dva ste včera zdrhli, takže ešte o to nasranejší, takže si to vybíja na jeho otrokoch. That son of a bitch! To je skurvý syn. Ryuji? Ryuji? This is bullshit! Toto je bullshit! Novší Sherlock. You hear me, Kamoshida? Jak tam napálil? Hej, počuješ ma, Kamoshida? Doing that isn't going to open it, you know. Tam toto rozhodne neotvorí. Vieš to však, že maximálne si tak narazíš plece. Still, it seems you have your reasons. Vyzerá to tak, že máš ale svoje dôvody. Hey Mona Mona! Hey Mona Mona! Mona Mona! Morgana Mona Mona! It's Morgana! To je Morgana! Do you know where those voices are coming from? Vieš, odkiaľ vychádzajú tie hlasy. You want me to take you to them? Chceš, aby som ťa tam zobrala? Well, I guess zobral. I could guide you there. No, myslím, že by som vás tam mohol previesť, ale v prípade, že on pôjde s nami. Well, poďme. It's settled then. OK, máme to vyriešené. For real? Určite. Thanks, man. Díky. All right, let's do this. Follow me. OK, nasleduj teba. Tak. Toto je náš infiltračný bod. Toto je miesto, odkiaľ sme naposledy zdrhli, všakže. OK, takže to je správne. Proste jednoducho sa nebudeme trepať hlavným vchodom. To je jeden zo základov fantomského zlodejstva. Eh? Počkaj, čo? Prečo by sme to kurňa fix mali vedieť? OK, naučím vás veci, ako ma budete následovať. Poďte, poďte za mnou. Sorry, že ťa do tohto zaťahujem. Ale nemôžem proste tomu bastardovi Kamoshidovi prepáčiť čokoľvek tu robí, alebo čokoľvek chce. Ale som rád, že ide so mnou, díky moc. Rozhodne ti jednu dlžím. Toto miesto je takisto strašidelné ako predtým. Tak, a teraz budete robiť čokoľvek vám poviem. Jasné, ste mojimi otrokami. Sem páči, ak Morgana ide, proste ona nemá nejaké naanimované, proste nemá naanimované nohy alebo niečo také, ale proste má taký mráčik pod sebou, aké mi keď ide a proste ten mráčik jej maskuje nohy, akože proste šprintuje preč. Nasledujte ma. Počkaj sekundu, ja si musím dať jednu homošlejku, pretože už mi pomaly, ale isté dochádza hlas. Tak, dobre. Teraz si to asi nemôže savenúť, že... Nie, nemôže to savenúť. Dobre, máme nasledovať Morganu do hlavnej miestnosti. Hej. Tade to sme išli, keď sme prišli prvýkrát hlavným vchodom. Hej, čo to do prdele bolo? Hej, videli ste nadvoja rovnako ako ja? Bola to naša akadémia? Jo, hovoril som ti predsa, toto miesto je vaša škola. OK, ale nemali by sme tu len tak postávať, pretože by nás tu mohli odhaliť tiene. Poďme, touto cestou. You'll never see it coming.